Manželka podniká v turistickom ruchu, ja taktiež turistický ruch a stavebné práce. Ja mám detičky biologické 3, z toho mám chlapcov dvojčata a staršiu dcerku. Okrem toho pracujem ako vychovávateľ a profesionálny rodič, takže detičiek máme doma trochu viac. No, keďže sme obaja aj s manželkou profesionálni rodičia, tak maximálny počet na jednu rodinu môže byť 6 detí, ktoré môžeme mať plus biologické deti. Áno, to som už počula. Všetky deti sú naše, to znamená, že je to taká rodinná atmosféra a tá nálada je úplne iná, ako keď sú deti v klasických domoch. Ja si myslím, že to bude niektorý dizajner, už sa neviem na ňu dočkať. Ja tiež si myslím, to je mladý chalan. Niečo v nechami tam bude, určite to boli také indície, ktoré také navadzajúce. To je zaujímavé. Myslím, že mám dosť upravené nechty možno. No tak ja som v tomto... Posudzovať prvé to ruku podá, že sa bude pozerať. Aha, to je zaderík malý, toto nie? No tak ja na tebe nebudem mať čo vylepšovať, vieš, na nás si zbúskaš ruky. Ja nie, ja mám svoje nechty. Ak by bol problém teraz s tými nechtami rýchlo obkúšať niekomu, keď treba. To nie, to dobre. Ponúkni sa. Len aby si sa na mne objedol ešte pred večerou. Hlavne dúfam, že nebude nič masné. Taká zemiaková placka. Tá zemiaková placka nebude žiadna light. No, uvidíme, tak ja by som vedela napríklad aj takú lightu. Či bude menej oleja. Či bude moc masná. Ale to keď nepomína, tak určite tam asi nejaký olej padne. Plnina podľa mňa mesom. Ja si myslím, možno nejaké rágu. A tak môže byť hocičím, zeleninou môže byť. Ponúka je bez fantázie každého. Presne. No prekvapenie. Fantázii sa